Dobrý deň s magazínom Košického samosprávneho kraja, sme tu opäť. Novozvolený predseda Košického samosprávneho kraja Rastislav Trnka v pondelok 4. decembra 2017 zložil sľub a ujal sa funkcie. Spolu s ním zložilo sľub 56 novozvolených poslancov zastupiteľstva Košického samosprávneho kraja. Ospravedlnil sa len jeden z nich. Sľub zloží dodatočne na najbližšom rokovaní. Na ustanovujúcom rokovaní zastupiteľstva KSK v 5. volebnom období odovzdal Zdenko Trebuľa insígnie novozvolenému predsedovi KSK Rastislavovi Trnkovi. Rastislav Trnka zložil sľub predsedu KSK, ktorý predpisuje zákon o samospráve vyšších územných celkov. Na ustanovujúcom rokovaní zložilo sľub 56 poslancov regionálnej samosprávy. Jeden poslanec sa na rokovaní nezúčastnil a sľub poslanca zloží na nasledujúcom rokovaní zastupiteľstva. Vo voľbách svoj poslanecký mandát z minulého obdobia obhájilo 28 poslancov, pre 29 poslancov, teda viac ako polovicu, je to ich prvé obdobie v úlohe zástupcov občanov v samospráve kraja. Preplnenie svojho programu bude musieť predseda KSK získať podporu nadpolovičnej väčšiny poslaneckého zboru, pretože zastupiteľstvo KSK uznesením rozhoduje o najpodstatnejších otázkach, napríklad o rozpočte kraja, o úveroch a pôžičkách, o zriadovaní organizácií, vrátane vymenovania ich riaditeľov, ale napríklad aj o podpredsedoch Košického samosprávneho kraja. Tými sa môžu stať iba jeho poslanci. Koalícia politických strán, ktorá podporovala Rastislava Trnku, má v zastupiteľstve 16 poslancov. Do získania nadpolovičnej väčšiny jej chýbajú hlasy 13 poslancov. Ostatné politické strany, okrem strany Smer sociálna demokracia, majú spolu iba 9 poslancov. Preto je isté, že na svoju stranu bude musieť získať nová väčšina aj niekoľko nezávislých poslancov. S poslancami si určite sadneme. Myslím si, že do veľkej miery sa naše programy zhodujú, čiže na tomto budem stavať, na tých prenikoch, aby sme sa zhodli v čo možno najviac témach a verím v úspešnú spoluprácu s väčšinou poslancov. Zatiaľ nemám papiere o založení klubov, čiže neviem, aké kluby v akých počtoch pôsobia, čiže po dnešnom dni, keď budem mať tieto kluby spísané, tak sa budem vedieť k tomu vyjadriť asi, kto je jazyček na váškach. V záverečnom vystúpení predseda KSK okrem iného povedal, že sa bude snažiť naplňať obrovské očakávania občanov v spolupráci s poslaneckým zborom každý deň počas nasledujúcich 5 rokov funkčného obdobia a pripomenul svoje rozhodnutie zriadiť radu starostov a primátorov ako svoj poradný orgán. Obyvatelia kraja aj po tom, čo odovzdali hlasy svojim zástupcom, majú v zmysle zákona právo zúčastňovať sa na samospráve kraja, byť prítomný na zasadnutiach zastupiteľstva a obracať sa so svojimi podnetmi na regionálnu samosprávu. Zvukový záznam z ustanovujúceho zasadnutia zastupiteľstva KSK nájdete na internetovskej stránke KSK v časti Zastupiteľstvo. Pri príležitosti Medzinárodného dňa študentstva regionálna samospráva ocenila úspešných študentov stredných škôl v kraji za študijné výsledky, úspechy v športe, kultúre, spoločenské či charitatívne aktivity si ocenenie prevzalo spolu 22 jednotlivcov a 4 kolektívy zo stredných škôl z 10 miest Košického kraja. Regionálna samospráva takto oceňuje študentov každý rok. Jednotlivé školy vybrali tých najúspešnejších. Myslím si, že je pre nás veľmi dôležité oceniť ich preto, aby sme ich motivovali do budúcna. Aby sa títo mladí ľudia mohli stať vzormi pre svojich rovesníkov, pre svoje okolie a samozrejme, aby pretvárali tú spoločnosť alebo a tú komunitu, ktorej sú súčasťou, smerom k lepšiemu. Na takomto stretnutí je to aj príležitosť spoznať mladých ľudí, ktorí v niečom vynikajú. Napríklad Adam Rybák zo Strednej odbornej školy na Ostrovského ulici v Košiciach ako grafik digitálnych médií už počas stáže programu Erasmus dostal pracovnú ponuku vo Viedni. Hlavne treba strácať čas a treba začať už dneska a využiť každú tú voľnú chvíľu, ktorú máme ako študenti. Anna Mária a Vanessa sú zo Spiskej Novej Vsi. Uspeli v medzinárodnej súťaži so zaujímavým súborom fotografií. Staré, z rodinných archívov, doplnili rovnakými zo súčasného prostredia. Najviac, čo je pre nás také dôležité, že sme vlastne reprezentovali svoje miesto, vlastne tam, kde žijeme, svoju vlast. Príkladom toho, že aj v netradičnom športe môže vyniknúť žena, je Gabika Briškárová z Košíc. Na majstrovstvách sveta juniorov v taekwonde sa ako jediná Európanka umiestnila na medailovej pozícii.
tie úspechy prichádzajú tým, že sme aj dobrá partia na tréningoch, že sme kamaráti, tam je ako všetko, žiadne konflikty, nič. A samozrejme treba chcieť. Slávnostné odovzdávanie ocenení sa uskutočnilo v priestoroch internátov na Považskej ulici v Košiciach. V jeho programe sa predstavili ďalšie talenty hodné uznania. O speváčkach a hudobníkoch košických konzervatórií ešte určite budeme počuť. Ako malé dievča, už je to za nami. Rožňavská nemocnica prechádza modernizáciou priestorov a oddelení. Najnovšie presťahovali a zrekonštruovali lôžkovú časť fyziatricko-rehabilitačného oddelenia. Okrem nových izieb vybudovali aj priestory pre fyzikálnu a pohybovú terapiu. V Rožňavskej nemocnici v pavilóne a na prvom poschodí vznikol na bývalom oddelení ARO úplne nový zrekonštruovaný priestor. Presťahovalo sa tu vynovené fyziatricko-rehabilitačné oddelenie. My sme radi, že sme dokázali toto oddelenie dostať na takúto úroveň. Chcem zdôrazniť, že tieto rekonštrukcie smerujú nielen k zlepšeniu komfortu pacientov, ale takisto slúžia pre zvýšenie bezpečnosti pacientov a pre celkový taký liečivý efekt z pobytu v nemocnici. Na oddelenie sú prijímaní pacienti s ochorením chrbtice a váhonosných kĺbov, pacienti po cievnych mozgových príhodách, po úrazových i po operačných stavoch. Vďaka rekonštrukcii dnes môžu byť hospitalizovaní aj v takýchto nadštandardných jednolôžkových či trojlôžkových izbách. Rehabilitačná terapia je poskytovaná v nových miestnostiach, vybudované boli priestory pre fyzikálnu liečbu, masérska miestnosť, dve telocvične i jedáleň a priestory pre personál. Po novom tu začali pacientov liečiť nízkoenergetickým laserom a poskytujú kvalitnejšiu elektroliečbu a magnetoterapiu s prístrojom aplikovateľným priamo aj na lôžko. Je to veľký prínos pre našich pacientov, pretože sú to všetko nové priestory, bezbariérové priestory. Máme novú prístrojovú techniku momentálne, takže ohlasy sú veľmi dobré. Asi myslím, že do budúcna to bude ďalší plus, pretože je to pracovisko, ktoré poskytuje služby aj tým pacientom, ktorí sú mimo nášho regiónu, teda aj z východného stredného Slovenska. Celková investícia presiahla 210 000 eur. V budúcom roku čaká oddelenie ešte modernizácia ambulantného traktu. V Košiciach aj v minulosti pôsobilo množstvo významných maliarov a umelcov. Patrí medzi nich i Leopold Horovic, vyhľadávaný umelec a popredný portrétista svojej doby. Výstavu unikátnych diel pri príležitosti z tého výročia jeho smrti si môžete pozrieť vo Východoslovenskom múzeu v Košiciach. Dva roky intenzívnych príprav, premyslená koncepcia, dokonalá inštalácia. To všetko robí z výstavy Leopold Horovic Stratený, nájdený, ktorú si môžete pozrieť vo Východoslovenskom múzeu, výtvarnú udalosť roka. Vyše 200 hostí, vrátane príbuzných zo Škótska, Anglicka, Izraela, Rakúska a Slovenska, si prišlo pozrieť veľkolepú výstavu diel slávneho košického rodáka, významného portrétistu prelomu 19. a 20. storočia. Po 80 rokoch sme oživili pamiatku na Leopolda Horovica. Verím, že teraz sa už natrvalo zapíše do dejín svojho rodného mesta. Bol stratený, ale vďaka Slovenskej národnej galérii aj všetkým ostatným spolupracovníkom Leopold Horovic je naozaj dneska tu medzi nami. Kurátorka Jana Švantnerová skúmala život a dielo výtvarníka 14 rokov. Začala ešte ako študentka na vysokej škole. Leopold sa vlastne v tej ktorej krajine, v ktorej žil, a to bolo naozaj to Poľsko, Uhorsko, Rakúsko, prípadne Paríž, kde pôsobil, preslávil vždycky portrétovaním nejakej významnej osobnosti, ktorá tam žila, alebo ktorá pre ten národ bola dôležitá. Takýmto príkladom je portrét Adama Mickieviča, to bol spomienkový portrét, ktorý urobil už zosnulému známemu bardovi poľskému. V tom uhorskom kontexte to boli portréty napríklad známeho polihistora, kunsthistorika, archeológa a politika Ferenca Aurela Pulského, inak rodáka z Prešova, ktorý sa neskôr stal aj riaditeľom Národného múzea v Budapešti. No a v tom rakúskom alebo viedenskom kontexte to je napríklad už portrét spomínaného Jozefa. Pozrieť sa na dielo svojho predka pricestovali do Košíc aj jeho príbuzní z piatich krajín. Okrem iných aj Angela Janoušek, rodená Košičanka, žijúca striedavo na Floride v USA a v hlavnom meste Veľkej Británie. Doma sme mali nejaké obrazy, ale veľa sa o tom nehovorilo a vždy hovorili, že jeden môj prapra strýko bol slávny maliar. A potom sa hovorilo, že bol dvorný maliar Franca Jozefa z Sisi, takže ma to začalo zaujímať, ale ja nie som vôbec odborník na umenie.
na monumentálnej výstave, ktorá je logisticky, organizačne a finančne najnáročnejším projektom Východoslovenského múzea za posledné 20 ročia, môžete vidieť 180 diel, z toho 54 originálov Leopolda Horovica a približne 40 reprodukcií jeho prác. Výstavu si môžete pozrieť do 22. apríla budúceho roka. Bábkové divadlo v Košiciach po 9 rokoch obnovilo svoju experimentálnu scénu Jorik. Ako prvú uviedli činohernú inscenáciu Romea a Julie, v ktorej zazneli skladby kapely No Name. Jorik ako druhá scéna bábkového divadla v Košiciach vznikla pred viac ako 20 rokmi. Po vynútenej tvorivej pauze sa vedenie rozhodlo obnoviť činnosť scény práve v tejto sezóne. Úvodnou hrou bola klasika dramatika Williama Shakespearea Romeo a Julia. My sme divadlo predovšetkým zamerané na detského diváka, ale táto scéna prišla ako alternatíva. Myslím si, že je to pomoc hercom, ich raste hereckom a profesionálnom. Je to iné, ako doposiaľ hrajú na scéne bábkového divadla. Divadlo získalo na opätovnú spoluprácu svojho dvorného režiséra a scénografa Valentína Kozmenka Delinde, ktorý sa režisérsky podpísal pod väčšinu inscenácií v prvom období fungovania scény Jorik. Pre Shakespeareovú tragédiu vytvoril libreto. Na to je klasika, že ona vždy vyzerá v moderných šatách. Ona, ja by povedal tak, paradoxom, a zákonom je, že práve preto, že ona vždy v nových šatách vyzerá dokonale, preto ona klasika. Tak. Hudobne sa na inscenácii podielal spevák kapely No Name Igor Timko. Známe piesne kapely sú v predstavení trochu upravené a aranžované do vzťahov v rámci slávnej tragédie o dvoch zaľúbených mladých ľuďoch, ktorých rodiny bojujú proti sebe. Premiéra hry sa uskutočnila začiatkom novembra. Ďalšie predstavenia sú naplánované na 14. a 27. decembra. Vo Východoslovenskej galérii v Košiciach si môžete do 28. januára pozrieť výstavu s názvom Vypovedaný. Takmer stovka diel zobrazuje spôsob života kočovných cigánov v slovenskom výtvarnom umení 19. a 20. storočia. Názov výstavy Vypovedaný nachádza svoju genézu v tereziánskom období 18. storočia. Ide o snahy Márie Terézie riešiť problematiku kočovných cigánov. Pochádza to z latinského názvu relegatus, čo v preklade teda znamená vypovedaný. A to slovo, respektíve to prvé začiatočné písmeno R, bolo cigánom vypaľované ako taký fyzický trest, v podstate ak porušili ten zákaz kočovania. Samotná koncepcia výstavy nemá geografické vymedzenie, lebo vlastný spôsob života cigánov sa neviazal na konkrétne miesto. Výstava je rozdelená tiež tematicky, čiže máme tu portrét, máme tu rituály, a potom zobrazenie života Rómov priamo v osadách a máme tu aj modely osad. Čiže v podstate ako keby mapovanie toho ich života od portrétu až po priestor, v ktorom žijú. Etnikum žijúce na periférii sa stalo častým námetom výtvarníkov, a to najmä vďaka ich pocitu voľnosti a slobody. Ja som veľmi rád, že sa galéria rozhodla ísť touto cestou a spracovať túto tematiku. Je to neskutočne dôležitá téma a galéria má čo ponúkať. Totiž máme predsudky v tejto téme, máme predsudky voči Rómov, ale občas môžeme o nich myslieť aj ako spestrení kultúry. Vystavené práce medňanského Jasuša, Bendíka či Dzurka môžete vidieť vo Východoslovenskej galérii do 28. januára 2018. A na záver ešte jedna pozvánka. V pondelok 11. decembra môžete na úrade Košického samosprávneho kraja navštíviť výstavu výrobkov z dielní klientov zariadení sociálnych služieb. Vianočná prezentačná výstava sa uskutoční od 9:30 v zrkadlovej sále úradu. To už bola posledná informácia z dnešného vydania. Ďakujeme za pozornosť a dovidenia.